Vyznávame, že Tvoje slovo je svetlom pre náš život a múdrosťou od Teba a svetlom nášmu chodníku. Pane, my veríme, že z Tvojho slova aj dnes ráno zoberieme múdrosť pre svoj život a svetlo pre svoj chodník. Tvoje slovo je pravda. Tvoje slovo je pravda, Pane. Amen. Boh je dobrý. Mirko povedal, že Boh je inak dobrý, ako sú dobrí ľudia. A to inak sa dá povedať, Boh je neporovnateľne dobrý s tým, ako sú dobrí ľudia. Ak si viete predstaviť nejakého dobrého človeka, tak Boh je ďaleko, ďaleko dobrejší ako ten najlepší človek na svete. A ak si viete predstaviť niekoho, kto by vám odpustil, keby ste za ním prišli, tak Boh ďaleko viac odpustí, ak prídeme za ním. Boh je dobrý. Nikto nie je dobrý, iba Boh. Boh je nevystihnuteľný. Nevieme ho opísať, aký on je. Ale vieme z písma o ňom niečo povedať, čo on sám o sebe povedal. Napríklad Sväté písmo hovorí o tom, že Boh stvoril celý svet slovom. On povedal a stalo sa. Skúsme my povedať, aby sa stal nejaký kameň a nič sa nestane. Ale on povedal, nech je slnko a bolo slnko. Nech sú plejady Oriona a boli súhvezdia Oriona. Nech sú miliardy galaxií a boli miliardy galaxií. A my môžeme prísť niekam a povedať, nech sa stane nejaké drievko niekde, nejaký stromček nech vyrastie. A čo sa stane? Nič sa nestane. Ale Boh povedal slovo a stali sa moria. Boh povedal slovo a rozprestrela sa sušina. Boh povedal slovo a bolo niečo také, ako je mesiac, ktorý je pre nás totálne všedný a vôbec sa nečudujeme, že tam je. Ale Boh ho učinil svojim slovom a to je nevšedné. To je nevšedné. A dokonca Sväté písmo hovorí o tom, že Boh to všetko učinil takým spôsobom, že to učinil skrze Pána Ježiša Krista. Dokonca Pavel apoštol ide ďalej a hovorí, Boh skrze Ježiša Krista odštartoval tok času a stvoril čas, stvoril priestor. A nič, čokoľvek Boh stvoril, nestvoril bez Ježiša Krista, ale skrze Neho. Všetko učinil skrze Pána Ježiša Krista. A Pán Ježiš, keď hovoril o tom, že on je ten, že ak budeme piť jeho krv, budeme žiť na veky. Ak budeme jesť jeho telo, budeme žiť na veky. Mnohí sa pohoršovali na ňom. A hovorili, kto si ty, že hovoríš o večnosti? Kto si ty? A Ježiš im nemohol povedať, ja som stvoril tento svet. Lebo by tomu nikto nerozumel. Nikto by tomu nemohol uveriť. Ale Ježiš im povedal, ja som prv, než bol Abraham. Som prv, než bol Abraham. Abraham žil 2000 rokov pred Ježišom. A Ježiš povedal, ja som prv ako Abraham. Dávno predtým, než Boh stvoril nebesia i zem, som bol. A čokoľvek Boh učinil skrze mňa. Ján apoštol hovorí, Boh skrze neho stvoril svet a svet ho nepoznal. On prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho neprijali. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal Boh právo a moc stať sa deťmi Božími. Tým, ktorí veria v jeho meno, v meno Pána Ježiša Krista. Je to úžasné, keď si vieme predstaviť, že vlastne tie všetky všedné veci a všedné dni sú nevšedné preto,
Lebo je neprekonateľný Boh, ktorý to stvoril. Neprekonateľný v tom, ako myslel, ako rozmýšľal. Pozrime sa na kvety. Kto môže Boha prekonať vo vkuse? Kto ho môže prekonať v tom, aké nápady mal, keď toto stvoril všetko? Keď sa pozrieme na podmorský svet, keď vidíme, aké sú ryby, kto ho môže prekonať? A Biblia, Sväté písmo hovorí, že keď Pán Ježiš tvoril tento svet spolu s Otcom, tak je v Prísloviach v 8. kapitole napísané, že sa hrali pri tom. Že sa hrali. Že keď tvorili vesmír, tvorili rastliny, tvorili to všetko, čo dnes vidia naše oči, že oni sa i hrali spolu. Jak veľký je náš Boh. Jak je neprekonateľný v tom, čo učinili jeho ruky. A máme tu jeseň, zimu, jar, leto. 12 mesiacov. Totálne dokonalá presnosť. My si hodinky musíme nastavovať podľa vesmíru. Lebo je presnejší ako najdokonalejšie ľudské hodinky. Prečo? Lebo Boh to tak učinil. Boh je tak veľký. A čo by som musel možno týždeň tu nakázať, čo Boh všetko učinil. A Boh sa rozhodol, a hovorí o tom Pavel apoštol v písme, nakoľko svet skrze múdrosť Božiu nepoznal Boha, tak sa zaľúbilo Bohu urobiť ešte niečo. Ešte niečo neprekonateľné. Ďaleko viac neprekonateľné, ako je celé jeho stvorenie. A sám Boh to povedal, že nadovšetky jeho skutky je jeho odpustenie. Je viac ako stvorenie sveta a vesmíru. Je väčšie. Lebo keď Boh tvoril vesmír a nebesia a zem a všetko, čo vidia naše oči, stačilo Bohu povedať jedno jediné slovo. Ale keď chcel odpustiť človeku, musel na túto zem poslať toho, skrze ktorého svet stvoril. A ten zobral na seba podobu človeka. On, drahý Ježiš, zobral na seba podobu človeka. A na okamih Boh sa stal človekom. Na okamih. A preto Pavel hovorí, Boh zjavený v tele. Ježiš. Boh zjavený v tele. Ten, skrze ktorého Boh stvoril svet, je zrazu zjavený v ľudskej podobe, v tele. Kázaný na svete, uverený na svete, oslavený a hore vzatý do nebies. On, Ježiš. Keď vidíme Ježišove skutky, ako sa skláňa k hriešnikom a im hovorí o tom, že Boh je dobrý a že nikto nie je dobrý, iba Boh. Keď vidíme, ako hovorí, komu je mnoho odpustené, ten mnoho miluje. Keď vidíme, ako vlastne Boh úplne inak jedná s hriešnikom ako človek. Človek berie kameň a kameňuje cudzoložnicu. A ešte má pocit spravodlivosti, že vykonal dobrú vec. Ale Boh hovorí, ja chcem odpustiť. Ja chcem prijať. Ja chcem obnoviť. Ja chcem zmeniť. Boh je veľký. Všetky národy sú ako kvapky, ako kvapka vody pred jeho tvárou. Nebesia sú jeho trónom a zem je podnožou jeho nôh. A dokonca odhaduje sa dĺžka toho, v čom žijeme, toho vesmíru, odhaduje sa na niekoľko 100 miliárd svetelných rokov. To znamená, je to dĺžka, aké svetlo prejde za túto dobu. Obrovský priestor. A Sväté písmo hovorí, že Boh je tak veľký, že svojou prítomnosťou naplňuje celý vesmír. Je na každúčkom mieste. Na každolinkom mieste. Mnohí ľudia by rádi zobrali Boha a dali ho do skúmavky a vedecky dokázali, že existuje. Lenže Boh je tak veľký, že nie je možné ho vedecky dokázať, lebo on sám obsahuje a svojou prítomnosťou zasahuje každý priestor.
Ty si buď dnes tu v Košiciach, alebo si niekde inde. Nemôžeš byť na 2 miestach naraz. Ale Boh je tak veľký, že je v jednom momente tu medzi nami, v inom zbore, na uliciach v Košiciach a miliardy svetelných rokov na vzdialených galaxiách a dokonca aj v tom priestore, aj v inom priestore. Boh je všade. Jeho prítomnosť je všade. Lebo Boh nie je ohraničený tým, čo stvorili jeho vlastné ruky. On je väčší ako stvorenie. Je väčší. Preto Ježiš povedal, ja som alfa i omega, prvý i posledný. A viete, čo je ešte absolútne neprekonateľné? Keď si uvedomíme, že tento veľký Boh, v zátvorke poviem jednu perličku, bol u mňa na návšteve jeden chlapec predčerom od evanjelikov, veľmi ho mám rád, volá sa Katriňák. A my sme do 2:00 v noci hovorili o tom, aký veľký je Boh. A on sa ma opýtal a mi hovorí, Sergej, povedz mi, odkiaľ vlastne Mojžiš má tieto informácie? Odkiaľ to vedel ten Mojžiš? Že Boh v prvý deň stvoril to, v druhý deň to a ako urobil Adama. A ja som rozmýšľal, ale už dávnejšie som nad tým rozmýšľal, na tou otázkou, tak som mal pohotovú odpoveď. Toto sa nemohol zachovať tradíciou, že Adam povedal svojmu synovi, Adamov syn, ďalšiemu a tak ďalej. Čím sa to zachovalo? To sa nemuselo zachovať. Mojžiš bol 40 dní na hore Sinaj. A čo tam robil? Je napísané, že nič nepil, ani nič nejedol. Viete prečo? Nemal na to čas. Boli dôležitejšie veci. Boh mu možno panoramaticky ukazoval, ako stvoril celý svet. Možno to Mojžiš na vlastné oči videl. A môže byť, keď Ježiš príde a pôjdeme k nemu domov, to uvidíme raz aj my. Ako to všetko Boh učinil. A bude plesať naše srdce, lebo na vlastné oči budeme vidieť to, čomu sme celý život verili. Boh je veľmi veľký. Ja cítim, že vaše srdce horí nadšením teraz. Pretože Boh je tak veľký, že z tých najmenších vecí sa rozhodol robiť najväčšie veci. Vo vesmíre bolo mnoho smaragdov, mnoho zlata, mnoho diamantov. Ale jedno viem, Boh sa nesklonil ku smaragdom, ani ku zlatu. Ani nezobral do rúk svoje striebro, ale sklonil sa ku prachu. Lebo Boh sa rozhodol, že z tých najmenších vecí urobí to, čo bude mať najradšej. A napriek tomu, že vieme, aký veľký je Boh, lebo kto vystihne jeho skutky? A kto vyrozpráva, jak veľké je jeho meno? Ja sa o to dnes ráno pokúšam a viem, že je to úplná odrobinka o tom, aký on je. A napriek tomu, že vieme, aký Boh je, napriek tomu sa nám stáva mnohokrát v živote to, čo Pán Ježiš povedal, že ak niekto položí svoju ruku na pluh a otáča sa späť, nie je súci do nebeského kráľovstva. Mnohokrát sa nám stáva to, že namiesto toho, aby sme pozerali na to, aký veľký je Boh, my pozeráme naspäť. Naspäť. A odvraciame sa od živého Boha. Odvraciame sa od niekoho, kto je hoden toho, aby sme ho videli. Preto sú žalmy, v žalmoch je mnoho výrokov, keď hovoria žalmisti, že moje oči hľadia na Hospodina. Pretože by ho videli? Nie. Pretože mu veria. Moje oči hľadia na Hospodina. A ja som rozmýšľal niekedy nad tým, ako je možné, že dvaja kresťania vidia tú istú vec a jeden vidí Hospodina a druhý ho nevidí. Tých príkladov je veľmi veľa v písme. Pozrime sa na Kalefa a Jozuu a pozrime sa na 10 vyzvedačov. A jedni vyznali a povedali, obráťme sa naspäť. Obráťme sa naspäť. Mali svoju ruku na pluhu a povedali, otočme sa naspäť, lebo náš Boh tam nie je. A Kalef a Jozua tú istú vec videli, tých istých obrov, tú isté veľké hrozno, tú istú zem. A povedali, nie,
Neobracajme sa späť. Náš Boh tam je. On nám zaslúbil túto zem. Čo bolo príčinou, že tú istú vec videli inak? 12 ľudia. Stotník prišiel k Ježišovi a mu hovorí: Páne Ježišu, môj sluha bude zdravý, keď povieš len jedno jediné slovo. My by sme sa spýtali: Stotník, ako to vieš? Odkiaľ si to zobral? Prečo to nepovedal ktokoľvek v Izraeli toto Ježišovi? Prečo to povedal akurát rímsky dôstojník? Ježiš sa obrátil k tomu stotníkovi a mu hovorí: Amen vám hovorím. Ani v Izraelovi som nenašiel tak veľké viery, ako v srdci tohto muža. Prečo? Žena, ktorá bola chorá, stará, nemocná, možno nemala blízkych, možno bola zadlžená, ale bola totálne chorá. Roky. Vidí Ježiša, prichádza k nemu a v srdci si povie: ak sa len dotknem lému jeho rucha, budem uzdravená. Prečo? Veď Ježiš nikdy nikomu neslúbil, že keď sa niekto dotkne jeho rucha, bude uzdravený. Odkiaľ to mala táto žena? Odkiaľ vedela vidieť veľkého Boha v živote Ježiša? Odkiaľ to títo ľudia vedeli, Kaleb a Jozua? Odkiaľ to vedel ten stotník? Odkiaľ to vedel? Odkiaľ vedel Dávid? Prečítam jeden žalm, 23. Hospodin je mojím pastierom, nebude mať nedostatok. Pasie ma na zelených pažitiach, vodí ma popri tichých vodách, občerstvuje moju dušu, vodí ma po cestách spravodlivosti pre svoje meno. A keby som šiel dolinou tvone smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Pripravuješ predo mnou stôl pred mojimi nepriateľmi, olejom mažeš bohate moju hlavu, môj pohár preteká. Áno, len dobre a milosť ma budú sprevádzať po všetky dni mojho života a budem bývať v dome Hospodinovom. A ja sa pýtam: Dávid, ako vieš, že Hospodin je s tebou? Veď ťa teraz obklúčili nepriatelia, zradil ťa tvoj syn Absalón. Tvoji verní druhovia v boji a v zbrani ťa opustili a svoje zbrane namierili proti tebe. Tvoj dom už nie je tvoj dom a tvoja zem už nie je tvojou zemou. Tvoje kráľovstvo ti bolo vzaté. Dávid, odkiaľ bereš toto vyznanie, že Pane, ty si so mnou? Pane, len dobre a milosť ma budú sprevádzať po všetky dni môjho života. Ako môžeš v takej situácii toto povedať? Dávid, ako môžeš povedať, že pred mojimi nepriateľmi, Bože, servíruješ môj stôl? Vyzerá to tak, ako keby Dávid prišiel do nejakej reštaurácie, bolo by tam 20 stolov, za každým stolom by sedeli jeho nepriatelia a Dávid by vošiel do tohto klubu, sadol by si tam za stôl a ničoho by sa nebal. A jeho stôl by bol bohatý. Pred mojimi nepriateľmi, pred ich zrakmi, v ich obklúčení mi bohate prestíraš stôl a staráš sa o mňa. V strede tohto sveta, kde je množstvo hriechu, množstvo neprávosti, množstvo všetkého zlého, čo dolieha na našu vieru, by Dávid povedal: Bože, olejom mažeš moju hlavu a môj pohár preteká. Dávid, odkiaľ to máš? Že chceme byť takí ako Dávid. Že nechceme skončiť ako pani Lotová. Viete, že diabol má takú taktiku, sa rozhodol, že po všetkých kresťanských zboroch na Slovensku bude zriaďovať kluby pani Lotovej. Podmienka v členstve v tomto klube: nemusíte nič platiť, len potrebujete sa otáčať vždycky dozadu, keď idete za Pánom Ježišom.
Môžete za ním ísť, ale vždycky sa obzerajte dozadu. To je podmienka byť v klube ako člen pani Lotovej. Ale my sme sa rozhodli, na mládeži sme o tom hovorili, my sme i hneď, toto vediac, zriadili klub Kalefa Jozú. Dávid, ako si to vedel? Dávid, ty nám to musíš dnes ráno povedať, odkiaľ to máš. V strede takej zrady, takých problémov, takéto vyznanie. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatok. Som presvedčený, že v tomto 23. žalme je kľúč. Je tam tajomstvo. Je to tam. Lebo Boh sa rozhodol nám povedať tieto tajomstvá. Aby sme boli ako Dávid. Aby sme boli ako Kalef a Jozua. Dávid by povedal, pýtate sa ma na to, ako môže mať v takej situácii takýto pohľad na živého Boha? Je to veľmi jednoduché. Môj Boh má vody po pastvách zelených. Môj Boh má vody popri živých vodách. Môj Boh občerstvuje moju dušu. A keď som takto občerstvený, tak sa nedivte, že mám takýto postoj k životu, že mám takýto pohľad na Hospodina. Lebo môj Boh má vody popri pastvách zelených. A vodí moju dušu popri tichých vodách. Už sme na polceste pravdy. Už poznáme, že to tam niekde je. Sú to pastvy zelené a tiché vody. Ale kde nájdem tie pastvy zelené? Dávid, kde nájdem tie tiché vody? Aby som ich mohol nájsť, potrebujem najprv vedieť, čo to je. Pastvy zelené a tiché vody. Písmo sväté hovorí o tom, čo ono samo pre náš život je a hovorí jeden veľmi zvláštny výrok. Keď Mojžiš zomrel, Boh si povolal Jozú a povedal mu túto vetu. Jozua, ja budem s tebou tak, ako som bol s Mojžišom. Mám len jednu jedinú podmienku. Chceš, aby s tebou bol Hospodin tak, ako bol s Mojžišom a Jozuom? Boh má jednu jedinú podmienku. Táto kniha neuhodne z tvojich očí vodne i v noci. Vodne i v noci. Jedna jediná podmienka. Boh nepovedal, že keď kúpiš satelit a budeš mať informácie od CNN až po Sky News z celého sveta a dokonale bude prepracované tvoje srdce, aby bolo totálne depresívne. Lebo je pravda, že komentátori nie sú znovuzrodení. A hovoria o ohromnom depresívnom pohľade na svet. A keď deň a noc tento satelit bude na mňa vplývať a potom prídem do zamestnania, kde na mňa vplývajú, namiesto toho, aby ja som vplýval, tak môžem jednoznačne povedať, že nie som na pastvách zelených, nie som pri vodách tichých živých, ale som pri otrávenom pramení. Ale Hospodin povedal, budem s tebou, ako som bol s Mojžišom, ak táto kniha zákona neuhne spred tvojich očí ani vodne, ani v noci. A Žalm 1 hovorí, blahoslavený muž, teda aj žena. Lebo ak sú muži týmto blahoslavení, tak určite aj ženy budú. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady CNN a ja neviem koho a rady bezbožných. Tým nechcem povedať, že táto organizácia je bezbožná. Ale kto nechodí podľa rady, ako radí tento svet. Blahoslavený muž, ktorý nesedí na stolici posmievačov. Blahoslavený muž, ktorého nohy nechodia po cestách krivoľakých, ale ktorý má záľubu v mojom zákone, ktorý rozmýšľa o mojom zákone dňom i nocou. A bude ako strom, zasatený nad potokmi vody. Jozue prikázal slnku, aby stálo a zem sa nepohla 23 hodín.
Jozue zareval na Jericho a Jericho padlo ako hračkárska stavba, ako domino, alebo rozmýšľal o zákone Hospodinovom dňom i nocou. On bol na pastvách zelených. Toto sú tie pastvy zelené. Hospodine, tvoje slovo je mojim pokrmom. Deň i noc, noc i deň. Vodíš ma po pastvách zelených. Občerstvuješ moju dušu. Dávid hovorí, Hospodin ma vodí popri vodách tichých. Čo sú to tiché vody? Na každý pád, tiché vody sú tiché vody. To nie sú niagarské vodopády. Tiché vody. Ty potrebuješ i ja mať chvíle, kedy Hospodin k tebe príde, ako prišiel k Eliášovi. Eliáš hľadal Hospodina, hľadal ho celým srdcom a potom, keď vykonal prebudenie v Izraeli, že tam pozabíjal 400 Bálových prorokov, utekal pred Jezabel a kričal k Hospodinovi, že chce zomrieť. A potom hľadal a chcel vidieť jeho tvár a počuť jeho slovo. A potom sa stalo, že prišla veľká búrka. Eliáš si myslel, tak teraz je to ten dobrý čas. Teraz je tu bombová búrka, taká ešte nebola, teraz prichádza Hospodin. A Hospodin nebol v búrke. A potom prišiel absolútny oheň, totálny oheň. A Eliáš si myslel, v ohni je Hospodin. A napísané, Hospodin v ohni nebol. A potom prišlo také zemetrasenie, že Eliáš už vôbec nepochyboval o tom, že prichádza Hospodin. Hromy, blesky, zemetrasenie, oheň. A je tam napísané, a Hospodin nebol v zemetrasení. Prečo je tam napísané, že tam nebol? Pretože Eliáš si myslel, že tam bol. Ale zrazu bolo totálne ticho. Totálne ticho. A Eliáš ledva počul tichý hlas jemný. A v tom tichom hlasom jemnom bol Hospodin. Vodí ma popri tichých vodách. Ty potrebuješ mať svoje utišenie pred Bohom. My ho tu chválime celým srdcom. Sme niekedy úplne totálne nadšení a je to biblické, je to v poriadku. Lenže keď len toto bude tvojim, nebudeš mať osobný vzťah k Hospodinovi. Lebo ty vždycky si prídeš zatlieskať. Vždycky si prídeš možno zarevať a možno niečo počuť a povedať. Ale ty potrebuješ mať svoje tiché vody. Viete prečo tiché? Lebo tam už nikto nebude okrem teba. Nikto, kto by spôsoboval akýkoľvek hluk. Bude tam len Boh a ty. Ty potrebuješ miesto, ktoré má privlastok, že je tiché, že je tam len Boh a ty. Preto Pán Ježiš hovorí, keď máte niečo, nejakú prosbu voči Bohu, tak urobte to, že vojdete do svojej komórky, zamknete za sebou dvere, aby už nikto iný neprišiel. A Hospodin, ktorý vidí v skrytosti, on odplatí zjavne. Pretože Boh má záujem o to, aby zvnútra, nielen zvonku, vplýval na tvoj život. To, že ja dnes tu kážem, alebo spievame, alebo čokoľvek robíme, to na teba vplýva zvonku. Ale ty potrebuješ ešte počuť aj zvnútra, že je tomu tak, že ja som s tebou. A preto potrebuješ pastvy zelené a vody tiché. Lebo Boh chce. On je tak veľký, že túži potom, aby bola občerstvená tvoja duša. Tvoja duša. Preto hovorí Dávid, pretože som na pastvách zelených a popri tichých vodách, preto sa nebojím zlého. Pretože som tam, preto verím svojmu Bohu. Lebo ma občerstvuje a posilňuje jeho prítomnosť v mojom živote. A napriek tomu, aj táto vedomosť mnohým ľuďom nestačí k tomu, aby mohli žiť víťazný život a slúžiť Bohu.
Prečo? Mnohokrát to vyzerá takto. Dáme výzvu na nejakej evangelizácii. A ľudia sú nadšení pre Ježiša. A najmä, keď to s nadšením deklarujeme, aký on je. A dvihnú ruku pre Pána. My prídeme, modlíme sa s nimi a potom vidíme, že vlastne títo ľudia odišli preč. Alebo keď aj ostali, tak vôbec ich to neťahá ku Bohu. A keď aj ostali, vôbec neslúžia Bohu. A možno aj niekoľko rokov si slúžil, ale potom si prestal. A ja som hľadal príčinu a som pochopil, že príčina je len jedna jediná, ktorá je príčinou všetkých príčin. Podpríčin. Akýmsi spôsobom ľudia uveria, ale nikdy nečinia pokánie. Prvé slovo, ktoré Pán Ježiš povedal svetu, keď začal kázať, bolo: čínte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Na inom mieste hovorí: čínte pokánie a verte v evanjelium. A na inom mieste Pavel apoštol hovorí, že Boh prehliadol časy nevedomosti u ľudí a dnes zvestuje všetkým ľuďom, aby činili pokánie, pretože ustanovili deň, v ktorý bude súdiť celý svet v osobe muža, ktorého na to určil, a Boh podáva všetkým ľuďom vieru, vzkriesiac tohto muža z mŕtvych. Ale tam je to slovo: Boh prehliadol časy nevedomosti u ľudí a dnes zvestuje: činte pokánie. Ale my nechceme, aby sa náš život zmenil. My chceme len uveriť, aby sme boli zachránení. My sa chceme mať dobre aj tu, aj v nebi. A preto nechceme činiť pokánie, lebo si myslíme, že bez hriechu by sa nám veľmi zle žilo. A že bez hriechu by bol život náš veľmi nudný. A keby sme Bohu slúžili, tak to by bola krajná nuda v našom živote. Ale do neba chceme ísť. Ale keď Nemci prehrali druhú svetovú vojnu, chceli hovoriť o mieri a kladli si podmienky. Bolo to tesne pred ich kapituláciou. Kladli si pár podmienok anglo-americkým a ruským vojskám. A viete, čo im povedali Američania? Máte len dve možnosti. Buď vás rozdrvíme na prach, alebo bez podmienok kapitulujete. A myslím si, že takýto postoj potrebujeme mať voči Bohu. Bezpodmienečná kapitulácia. Bezpodmienečné pokánie. To znamená: Bože, ja pôjdem za Tebou nie vtedy, keď to a to a to a to. Bože, ja pôjdem za Tebou, keby som hneď aj zomrel. Keby si mi nikdy nič nedal a žiadnu modlitbu nevypočul, ja činím pokánie a prosím, zachraň ma. Už nikdy viac nebudem robiť tieto hriechy. Bezpodmienečné vydanie a kapitulácia. Už nikdy nebudem hovoriť zle na svojho brata. Už nikdy nebudem krádnuť a klamať. Už nikdy nebudem cudzoložiť. Už nikdy nebudem pozerať zlé filmy. Bez podmienky sa ti vydávam a prosím, odpusť mi. Totálna kapitulácia. Pokánie. Pokánie. V Indii, hovoril raz Derek Prince, bol na jednej návšteve, na jednom obrovskom zhromaždení. A kázal tam jeden americký brat a hovoril o tom, ako ťa môže Boh uzdraviť. A hovoril asi 1,5 hodiny. A potom dal výzvu a povedal: príďte dopredu a Boh vás uzdraví. A potom prišiel domov tento Američan a povedal: bolo 2,5 tisíc ľudí spasených. A Derek Prince povedal: ja neverím. Lebo tam nebolo slovko o pokáni. Tam bolo len o tom, čo Boh pre teba všetko má a poď si to zobrať. Ale nebolo tam slovko o pokáni. Chcem ti povedať, písmo hovorí: nemáš právo na zelené pastviny, nemáš právo na tiché vody, nemáš právo na vieru, ak si nečinil pokánie. Nemáme právo na vieru,
ak sme neurobili prvý krok. Nemáme právo urobiť druhý krok, ak sme neurobili prvý. Preto vlastne vidíme toľkých ľudí, že Bohu neslúžia. Že sú totálne depresívni, malomyselní. Pretože chcú veriť, ale bez pokánia sa to nedá. Bezpodmienečná kapitulácia. Bože, som tu ako najväčší hriešnik na svete. Som tu ako najnehodnejší človek. Viete čo? Slúžiť Bohu, to nie je niečo, že nás treba prehovárať. To je totálna nezaslúžená výsada pre nás. Ježiš povedal, čo budeš mať z toho, keby si svojim životom získal celý svet. Všetky firmy by boli tvojim vlastníctvom. Bol by si prezident všetkých bank. Bol by si možno najkrajší človek na svete. Čo by si z toho mal, ak svoju dušu utratíš? A preto bezpodmienečná kapitulácia. Lebo Boh je Boh. A Boh je veľký. A ja som malý. A ja potrebujem veľkého Boha. Bez neho zahyniem. Všimnite si jednu kuriozitu. Islám, buddhizmus a východné náboženstva nič nehovoria o pokáni. Nič. Ale hovoria o tom, lebo sú frustrovaní zo svojich hriechov, ale hovoria o tom, nevadí, keď sa ti to teraz nevydarilo s tvojim životom, na budúce sa narodíš ako komár, alebo pavúk, alebo slon a možno ti to vyjde. Lebo slon už nerozpráva a ty teda už nikoho nebudeš ohovárať. Oni sú frustrovaní zo svojich hriechov, ale oni nehovoria o pokáni. Oni hovoria o tom, že sa možno narodíš druhýkrát ako mexický prezident. A potom ti to snad vyjde, a keď nie, tak ešte 15 krát sa narodíš. A možno raz už konečne niekedy dobrý budeš. Ale Boh hovorí, ja ťa učiním iného. Ja ťa občerstvím, ja ťa posilním, ja ťa budem vodiť po pastvách zelených. Len čím pokánie. A poď cez dvere do košiara. Poď cez dvere. Dverami je Ježiš. On je ten dobrý pastier, ktorý klade svoju dušu za ovce. On je ten neprekonateľný pastier, ktorý vodí svoje stádo nie popri otrávených prameňoch, ale pri živých prameňoch. Na pastvách zelených. Jemu je hodno veriť. Jeho je hodno nasledovať. Nikto nie je taký pastier ako on. Hovorí na záver, amen. Len dobre a milosť. Len dobre a milosť ma budú sprevádzať po všetky dni môjho života. A pritom si všimnime, že v tom žalme Dávid hovorí, Hospodine, ty ma palicuješ. Hospodine, ty ma šviháš bičikom. A v zápäti hovorí, ale to je len dobre a milosť pre môj život. Pane, lebo ja som ochotný činiť pokánie. Pokánie to je dar od teba pre môj život. To nie je niečo, čo zničí môj život. Pokánie zachráni môj život. Zachráni moju rodinu. Možno sú veci v tvojom živote. A to nech ti Boh povie pri tichých vodách a na pastvách zelených. Keď si ochotný činiť pokánie, Boh ti povie. Lebo on sa k úprimným má úprimne. Daj tieto veci preč. Bezpodmienečná kapitulácia. Daj ich preč. Si prehral. Sme to skúsili žiť bez Boha a sme to prehrali. Daj tie všetky prehry preč a neotáčaj sa viac naspäť. Položil si ruku na pluh. Neotáčaj sa späť. Neotáčaj sa v depresiách. Neotáčaj sa ani preto, aby si súdil bratov a sestry. Neotáčaj sa ani preto, alebo preto, ale pozeraj na Hospodina. Pozeraj na toho veľkého Boha, ktorý jednoducho ťa miluje bez podmienok. Má len jednu jedinú, a to je, aby si prišiel. Jednu jedinú. Pane Ježišu, my chválime Tvoje meno. My chválime Tvoje meno za to, že
Nadovšetky tvoje skutky sú tvoje odpustenia pre náš život. Chválime tvoje meno, že nás vodíš popri pastvách zelených. Chválime tvoje meno, že nás vodíš popri tichých vodách. Že občerstvuješ našu dušu. Pane, že je hodno sa ťa držať.